Takže nachádzame sa pri krásnej Levoči, kde vznikla Liga Pit Catch Fighting. Písal sa rok 2011 a odvtedy sme najstaršie podujatie na Slovensku, ktoré sa zaujíma o MMA ako také a zápasy v klietke alebo v oktagóne. Mám 17 rokov, trénujem v Pitgyme Levoča pod vedením Davida Kedžucha. V Pitgyme trénujem už 3,5 roka, moja bilancia je 6-3, 6 výhier a 3 prehry. Za rok 2016 som bol majster Slovenska v kategórii do 60 kg v kategórii juniorov. Štartoval som v Nemecku na podujatí IFO, Iron Fighters Organization. Supera som mal skúseného fightera z nemeckej top 10, Dimitriho Goteho. Chcel som bojovať, chcel som vyhrať aj ja, ale super to využil moje chybičky a som prehral. Čas letí, kámo. Čas letí neskutočne. Ešte to pred nedávnom to boli ešte len deti. Láco bol na prvom PCF-ku, tak vyzeral iba úplne fakt detsky. Fakt, takže detsko ešte. My začínali trénovať, tak teraz na to tak spomínam, jak prišli tu prvýkrát do klubu, dvojka, dvaja cigančíci mali. Veš. A teraz už sú úplne tak kde inde, hej? MMA je teraz pre mňa všetko, venujem tomu všetok môj voľný čas a venujem sa tomu na 100%. Jeden z partnerov, ktorý sa stará o Láca, o Lácové tréningové pomôcky, či to rukavice, šortky, trička a všetko s tým spojené je firma prebojovníkov.sk, ktorá zabezpečuje Láca po tejto stránke. Takže Lácovi sa trénuje kvalitnejšie, má kvalitnejšie veci na tréning a pádom aj ten tréning vyzerá inač. A 4, raz, 2, 3, 4, a kroč. Takže z MMA som začal preto, lebo som mal veľa voľného času, predtým som robil atletiku a už som sa doma nudil, tak som vedel, že tu v Levoči je dobré MMA, tak som skúsil ten šport. Tak ako rodičia najprv tým neboli spokojní, hej, mamka sa trochu bala hej, a toto, ale teraz už si zvykli a podporujú ma v tom. Týždňa, keď máme prípravu pre zápasmi. Ráno máme kondičnú prípravu a večer tak všeobecne trujeme MMA. Čiže Leonard Spisky trénuje v klube asi 1,5 roka, necelý 1,5 roka.
prišiel sa na tréning pozrieť, vyskúšať si ho. On prechádza zo športu atletika, niekedy predtým robil atletiku, nie na jakej špičkovej úrovni, prišiel k nám, mal 15 rokov, ale už na ňom bolo vidno taký ten kontrast toho, keď prišiel k nám Láco a keď prišiel k nám Leo, že Leo je fakt ako taký vyspelý, bol silovo taký zdatnejší, tá postava vyzerala trošku ináč. Aj na ňom je vidno, má dobrú, veľmi dobrú povahu, je to skromný chlapec, není až taký, že by bol nejak, že by sa chcel ukazovať. Moc nerozpráva, ale viacej drie a to je na ňom to pekné, že vlastne ten tréning chce odmakať naplno a toho posúva dopredu. A hneď spodu. A znova, dve. Raz, dva, ako pijem ťa, pijem ťa, hop, tak, a to budeš predne koleno zadný lápy, tak, a znova. Nič na tom nemení, že prišlo PCF 15 a už po prvom zápase okúsil tu ten adrenálin, ten, to všetko, čo je s tým MMA spojené, okúsil ten boj a to je tak, keď dáte chytiť psa na rukav alebo že zakúsiť do niečoho a potom už vie, že čo to je vlastne kúsať a presne to isté sa prejavilo aj u Lea, kde hneď v druhom zápase vlastne na PCF 15